Tak zatiaľ sa uploaduje, natočíme si ďalší boxík. Zoberieme MVP, ešte taký ten početnejší. Natočím teraz polovicu, pretože vidím, že tie videá, keď majú fakt okolo skoro k 10 minútam, tak to dlho trvá, to nemôžeme. To by ste sa ničoho nedočkali a videli by ste všetko o polnoci. Takže tu má byť 20 balíčkov, pokiaľ sa nemýlim, áno. 5, 10, 15, 20. Dobre. Nič tu není. Takže teraz natočím polovicu. Tuto nečakám už vôbec nič. To je taká povinná jazda. Cam Atkinson, Joel Ward, Alex Tanguay, Henrik Zetterberg, Nikolaj Ehlers, Andrej Markov, Tuukka Rask a Brian Elliott. To nejsú to škaredé karty, ale nejsú ani nejak super extra. Videl som, to kedysi boli tie MVPčka mnoho krajšie s tými skriptami vytlačenými. Johnny Oduya, Jordan Staal, Jake Virtanen, Frans Nielsen a tu je rookie Steve Santini. Nikto ho nikdy nevidel, nemá to žiadny limit. Adam Larsson, toto je ako Silver Script, hej? Aha. Tak to je fakt hrúza teda, Silver Script, dobre. To pomaly nerozoznáš od tej radovky. Tyler Johnson, Nazem Kadri. Ten skript je hrozný, není ani embosovaný nič. Travis Zajac, Ovečkin. To je čo, nejaká paralelka? Je checklist. Jeden je checklist a jeden je normálny. Takže dvaja Ovečkiny za sebou. Ben Bishop. Aha, toto sú tieto číslované karty. Zozadu to je ako tá časť nejakého hráča. Toto bude Crosby, lebo to je 87. Aha. No dobre. No, taká tu už bola očíslovaná. To je zase gréckeho tvár. No to je nádhera. No ale povie to do Winnipegu. Ešte tu bola nejaká taká číslovaná. Nie. No to sa teda dozvedám veci. Mike Ribeiro, Justin Williams, Brandon Dubinsky, Ondra Palát. Teraz sa fakt pokúsim byť do tých 5 minút. Max Domi poteší, ale není to ako ruky označené. Už to není ako ruky. Riley Sheehan, Michael Backlund, Bobby Hall, Benoit Puelot, to je Silver Script. No a toto je krásny insert. Elias Lindholm, Level 1 Teal. Neviem, čo to znamená. Je to pre Carolinu, čiže pre mňa. Jason Spezza, Ryan McDonough. No tak nakoniec v tej Caroline nejsú takí blbí hráči. Elias Lindholm, Hanifina som tam mal, tuším. Bo Horvat, Cody Čeky, Ehlers, Jarda Jágr, Bejska, Supa, Cody Čeky a toto je nejaký Derek Brassard a toto je nejaký červený skript, tak teda vôbec neviem, jak sa to tam nachádza, ale to bude nejaký gold script. Ja sa pozriem. Gold script, silver script, base, super script do 25. No a toto nemá limit. Má, ty brďo. Jasné, že má. To má limit do 25. Tady. Je to limit do 25, 0425, tak gratulujem Jardovi. Tak to je 25-ková karta, ty vole, to sa tam asi neťahá každý deň. Alex Galcheňák a Derek Brassard. To je 25-ková, no ty kokso. Pekne. My dneska vyťahneme aj z trúby dobrú kartu. Tyler Bozak, Dan Hamhuis, Blake Wheeler,
Gustav Nyquist a na druhej strane to bude nejaký brankár. Montreal, teda Detroitský. David Krejčí, Mark Andre, TJ Oshie, Brent Barnes. Mark Streit, JT Miller, Rasmus Ristolainen, Jack Eichel, Martin Jones a tuto je krásny NHL Territories, Joe Pavelski, to je krásny insert, tí Territories sa mi vždy páčili, Hanzal, Pavelec, no už sem zase cez 6, pretože som tu dohľadával tú 25-kovú kartu, ale to sa nedá len tak prejsť. Brent Connolly, Artemi Panarin, Draisaitl, to sú noví nováčikovia, Sedin, Mikael Backlund, vzadu má Lundqvista kúsok, Joe Pavelski, Markus Johansson, Fenef, ešte posledné dva v tej prvej várke, no do keľu nejdu to rozvaliť. Robin Lehner, Klingberg, David Perron, Connor McDavid, to asi Radovka tiež poteší. To je checklist dokonca, takže to môže byť možno niečo lepšie. Silver Scrapped, Cherry Cheevers, Nick Foligno, Aaron Ekblad, Samuel Varlamov a posledný, no už som zase na 7 minútach. Kurňa, som nevšimol ten limit, tak som musel hľadať, no. Elias Lindholm, Max Pacioretty, Mark Stone a Patrick Kane. Tiež checklist takýto. Brandon Gallagher, Wayne Simmons a Evgeni Kuznecov, Lindholm. No super, dneska ťaháme